No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si zahrajeme majstrovstvá sveta v biatlone, ktoré momentálne prebieha aj v Oberhofe. To Oberhofe. Takže momentálne nám prešla, sa odohrala zmiešaná štafeta dvoch žien a dvoch mužov, kde to dopadlo tak, že sme skončili na 16. pozícii, teda v zostave Paulina Batovská-Fialková, Mária Remeňová, potom tam bol Michal Šíma a Matej Kazár, takže sme mali tuším len 5 dobiadných hráč, že sme dopadli akože veľmi dobrú strobu, sme mali len bežecky okrem Pauline Bátovskej-Fialkovej a Miša Šímu to bolo dosť zle. Matej Kazár už ukončil kariéru vyše pred 4 rokmi, takže on je len taký hobby biatlonista, to inak si zoberte ten paradox, že hobby biatlonista súťaží na majstrovstve sveta v biatlone. Akože to len na Slovensku. Lebo v podstate, keď nám ukončil kariéru, počkajte, kto nám to vlastne ukončil? Tomáš Hasila ukončil kariéru, potom ukončil kariéru aj Šimon Bartko a ešte ukončil kariéru aj Matej Baloga. Takže troch biatlonistov sme hneď stratili. To je totálna katastrofa pre Slovensko. Keby aspoň jeden ostal, ale všetci traja ukončili, tak potom Matej Kazár to musí doháňať sám. A keby normálne akože trénoval celý rok, tak by to bol iné, ale on niečo, že za počítačom robí, tak taká zaujímavosť, no. Teda ideme si teda dať zmiešanú štafetu aj tuto u mňa, vo virtuálnom biatlone. Teda ukazuje nám tu, že bude 6 až 10 stupňov nad nulou a padať sneh, tak skúsime si dať na to nejaké bežky. 6 až 10, takže tieto bežky nie. Tieto by sme si mohli dať. 2 plus. Dobre, dáme si tieto bežky. A ešte si pozrieme listinu, tam štartuje. Vidíte, toto sú úplne tie isté zostavy ako one na majstrovstvá sveta, ale neštartujú teda všetky krajiny. Slovensko, Ivona Fialkova, potom ja idem, potom Michal Šima a Tomáš Sklenári. Inak tam bol v skutočnosti Matej Kazár, ale toho tu nemám vyrobeného, tak tu nie. Je to síce oveľa menej tých štafét, ale čo sa dá robiť? Bohužiaľ je to tak, ako to je. Takže ideme si to teda zapnúť a uvidíme teda, ako dopadneme. Hádam, to nedopadne úplne katastrofálne. Teda ideme z 12. pozícii a Ivona, let's go, let's go. Ale Ivona by mohla byť celkom rýchle, by sa mohla dostať akože dopredu. Tu sa aj pomaličky dostáva. Bežky jej pôjdu celkom, idú je celkom dobré. Dobre. Je na 7. pozícii a ide dopredu, dopredu. Len dôležitá bude tá strelba. Jeden minula. Ale super, iba jeden terčík minula Ivona Fialková, to je dosť prekvapujúce. Takže nie sme na poslednom mieste, to je super. Teraz sme na 9. priečke a strácame 9 sekúnd, len Ivona Fialková nemá najlepšiu teda strelbu. Stále strácam okolo 9 sekundiek na 9. pozícii. No uvidíme, ako nám zaseda Ivona teraz. Mám problém. Ajajaj, už ideme do prvého trestného kola. Držíme sa dosť, ešte Voborníková len strieľa. Dobre, padáme na 11. priečku, no nie je to dobré, nie je to dobré. Určite to nezačalo tak, ako by sme si predstavovali. Teda Provisová je momentálne na prvej pozícii, ale tá neviem, či už neukončila náhodou kariéru v skutočnom biatlone. No idem teda ja už na rad a už sme skoro, tuším, tie Rakúšanky aj dobehli. Je celkom pekné. Tak v podstate hneď sme za Rakúšankami. Vo jednu desatinu. Že Paulina Bátovská-Fialková sa vôbec nemusí šetriť. A bežky máme na 3%, takže to by som mohol mať celkom akože ako takú výhodu, len musíme za nimi makať, lebo ináč to nejak nestiahnem. No potom, keď pôjdu naši dvaja nešťastníci muži, Mišo Šíma a Tomáš Sklenári, ktorý sa bohužiaľ nedostal na... Ježiš, Lampičová ide! Jaj, tá je tá rýchla strela. Ajajaj, skutočne si Lampičová sa pripravuje iba na šprint, ktorý pôjde sa v podstate v piatok. No poď, Ivona, Paulina, poď. Musíme dobiehnúť tú Hauserovú. Hauserová je dosť dobrá biatlonistka, tak to dobiehanie až také jednoduché nebude, ale teraz máme celkom výhodu v tých bežiek, tak ideme, let's go. Musím makať za ňou, čo to dá. Nesmie mi ujsť, nie je sa prečo šetriť.
9 stupňov nad nulou a ako krásne sneží, no nie je to nádhera. Ederova míňa dosť. Takže s Paulínou sme toto prvé kolo zobrali dosť akčne, ako by som mohol povedať. No a uvidíme na strobu. Dobre, máme nulu, super. A Hauserová má nulu. Lampičová, tá tiež zatiaľ dobre strieľa. Fuj, aj tá dala nulu. Tuto, to je ako jaké prekvapenie. Že stále sme okolo tej 9. 10. pozícii. Tá Alheimerová tiež ide pekne. No tu by som mohol akože dobehnúť. Lebo Paulina by mohla mať viac síl o niečo. No skúsime čo to, čo najlepšie teda skončí s Pajou a uvidíme ako dopadnú teda naši dvaja muži. Škoda, že Mišo Šima není finishman radšej ako Tomáš Sklenárik, lebo Tomáš Sklenárik nie je teda najlepší biatlonista. No a určite Tomáš Sklenárik zase lepší ako Matej Balog, že Matej Balog a Matej Kazár, lebo Matej Kazár, keďže už 4 roky oficiálne nie je biatlonistom, iba hobby biatlonistom, že počas práci si zabežkuje, alebo potrenuje možno strelbu, tak no. Je to ešte lepšie to mať Sklenárika ako Mateja Kazera. No aj keď nič proti Matejovi, akože to je klobúk dolu, to je jeden fakt z malé biatlonistov, ktorý po ukončení kariéry stále pokračujú v podstate ako keby v hobby kariére, že sa zúčastňuje v podstate podujatí v Osrblí a občas trénuje a stále, že v podstate, že sa má zrovnovať nejak s konkurenciou, tak je to taká záhada pre mňa, ale konec keď sa nejdeme na to. Dobre, nulu máme, super. Ideme za Američankou. A tu nám tu tiež niekto vyštartoval. A to je, to bolo späť. Takže ideme teraz na 8. pozíciu, tak sme to trošku zlepšili ešte. A rýchlo za Američankou. Let's go, let's go, let's go. Tam už je viacej štafie, tak mohli by sme sa ich trošku nalepiť. Na tú Američanku. Op, op, op. Bečky nám idú, tak by to nemuselo byť také úplne stratené. Dobre, Američanku sme predbehli, super. A ideme, šprintujeme. Let's go, let's go, let's go, let's go. Paja, ideme. Šup. Let's go. No a uvidíme, skúsime ísť čo... Ja, tá Rakúšanka, aké má bežky, pozrite na to, ako ma predbehla túto v tomto zjazde. To je až aká záhada, by som skôr povedal. Dobre, dáme super sprint. Teraz ho budeme potrebovať trošku. Nech mi pomôže, a teraz ideme normálne, op. Dobre. A ešte sa ich pokúsime trošku dobehnúť. Go. Let's go. Poď, Paja, ideme, skúsime čo najlepšie odovzdať. No dobre, urobil som čo sa dalo, teda ideme zo 8. pozícii, aj keď Rakúšanka je o kúsok predo mnou, ale uvidíme, ako to teda bude ďalej. Teda sme na 7. pozícii, Michal Šima, ale pozrite sa, Simon Eder, aký je rýchly, ale ani nie. Zas jazde mi idú tie bežky, že dobehnem Simona Edera, on zas nám ujde trošku. No je to vyrovnané dosť, no ale Simon Eder ide predsa lepšie. Legrite, no uvidím Mišo, to chce nulu. A už jeden ferčík minul. Dobre. Tak ideme na 8. pozíciu zatiaľ, Američania nás dobehli. Ale stále je to ešte dobré. Hermit, takže na poslednej pozícii určite nebudeme. To je dôležité. A Nemec už aj strela, ale pozrite čo ten Nemec spravil, jeden trestný okruh tam dáva. No a tuto sa začne boj. A Mišo Šima hneď minul, a dvakrát minul, trikrát minul. Čo? Jeden trestný okruh, Mišo Šima v poriadku tam?
Tak to, on mal byť náš najlepší strelec, onda trestný okruh. A Ivana Fialková mal iba trestný okruh, neviem, Mišo Šíma. Tak sme padli na 11. pozíciu a toto, tento úsek nemal byť taký hrozný ani. To je dosť katastrofa a Finelo je rýchly, ten nás zase bude dobiehať. No Finelo už nás aj dobehol, lebo on je veľmi rýchly biatlonista, no. To, čo sme my všetko s Ivonou a s Paulínou teda získali náskok, teda to teda tí dvaja muži naši pokašľú všetko, no. 12. pozícia, no tak to je zlé. Mali sme o mnoho naviac. Už aj teraz máme obrovitánsku stratu. Hardtwack. No Sklenárik hneď druhýkrát minul. Tretíkrát minul. No ešte, že to odstrelil, ale my sme úplne vzadu. Neviem, či nie sme náhodou už na poslednej pozícii. To tak vyzerá. Neviem, či ešte niekto za mnou. Asi už nie. Pozrite sa na to, ako tí naši to odpadli, tie preteky. Mišo Šíma došiel, Sklenárik došiel a už je po celých pretekoch. Bože, to je katastrofa. Ešte jednu chybu tam dal, no to nedobehneme ani za toho Boha. Je konečná, sme na poslednej pozícii. Tak to je dobrý trapas teda. Ach jaj. Tak a pekne sme boli na 6. 7. pozícii, ale pozrite sa, čo tí dva Magorinovia spravili. Za to nehovorím, že... Že aj Ivona Fialková mala okruh. A to je celé zlé, to úplne to zlé dopadlo. Teda Nemecko vyhralo Norsko na druhej pozície, no než v skutočnosti Norsko vyhralo, Francúzsko tretie, Slovinsko no. Tretí najhorší beh, ale tá strelba to akože horší, takto sa to nerobí. Ivona mala 5. beh, to bol fajn, ja som mal 4. beh, to bolo super. Michal Šíma mal predposledný, Sklenárik najhorší beh. Strelbu sme mali predposlednú, to je tiež katastrofa, 11. Ivona, ja som mal 3. a iba sekundičku som tam strávil. Navyše, Šíma 11. OK, no a Sklenárik poslednú. Dopadlo to veľmi zle, toto dopadlo, najhoršie možne mohla dopadnúť táto zmiešaná štafeta na poslednej pozícii. To je katastrofa úplná, ja neviem, tak to sa nedá proste bojovať, nedá. No po nevydarenej zmiešanej štafete by sme sa mohli teda vrhnúť na šprintík. Teda, ani som si nechcel pozrieť počasíčko, za 6 plus 10, za rovnaké počasie, ale teraz bez snehu. Tak 6 plus 10, no pozrieme sa, čo tu máme, 6 stupňov, 6, 10, dáme si radšej toto iné, 6 plus 10. Toto nie sú dobré bežky, nie. Toto má koľko, 3, nie je dobré, toto bude dobré. Nie, vlastne to tiež karbonky, tiež nebudú úplne ideálne, ani toto. 6 plus 10, takže toto máme koľko výhodu, 6. Dobre, necháme, dáme si tieto, Evolution si dáme, uvidíme, ako to bude. Štartovacej skupine, radšej odštartujeme v tej prvej skupine, lebo to by nám mohlo prieť asi to počasie najviac, síce asi od menej ako 6 nebude. A tak máme nejaké 3%, takže pôjdeme ako hneď druhý za Bulinov. Odštartujeme, zatiaľ si pozrieme listinu, koho to tu máme, 42, a one pretekárok tu máme, teda Maria Remeňová, Juvia Machňaková ide potom, Ivona. No máme to teda nabitú zostavu. Let's go! Paja, ideme teda na to, pozrieme sa na to krásne slnečné počasíčko. No to hádam, takéto bude aj v piatkových pretekoch. A ideme na to teda. Paja, go, go, let's go, ideme vyhrať. No, vyhrať neviem, či sa mi podarí, podľa toho, že či budem krúžiť na nejakom trestnom ováli. Niekoľkokrát. Dobre, zatiaľ mám rovnaký čas ako Bulina. Ale tak to bol len začiatok pretekov, viac menej. Let's go. Ale mal by som do toho dávať dušu hneď od začiatku, lebo nie je sa asi prečo šetriť. V podstate, keď sú to len 3 kolečka nejaké, takže... Nemám absolútne žiadny dôvod to nejak... príliš nejak naťahovať. Musíme v týchto kopcoch zabrať a uvidíme, či sa mi podarí dostať
O niečo pred Bulinu, lotyšskú pretekárku. No a o sekundičku jednu aspoň. Tá energie má ešte paja dosť, takže to by nám mohlo ostať. Potom zo strany by som urobil aj ďalšiu inakšiu vec, že potom keby sme vlastne odohrali tento šampionát, že by som ešte raz si dal ten istý šampionát a dal by som si chlapov a dal by som si, že ťažkú úroveň s Michalom Šímom, že ako by som dopadol zo strany. A to viem, že by dopadlo katastrofálne asi. Na hard, lebo Michal Šíma je dosť slabý. Dobre, máme nulu, super, Bully nájde na dva trestňáky. A hneď tuto máme Julku Machňakovú. Takže Bulín už predbieham, tá zatiaľ odkružila jedno trestné kolo. Takže ide na prvé miesto. Keďže som ako jediný preťal tento tzv. Medzičas a Bulína stráca zatiaľ 16 sekúnd na mňa, ale ona mala dva trestňáky. To je dosť veľa. A čo bude tu ďalší medzičas už. Pá ja. Dúfam, že je to takto pôjde aj v normálnych pretekoch, že dá dve nuly. No zatiaľ som síce dal jednu nulu, ale určite chcem dať aj tú druhú. Čo by to boli za preteky, keby som nedal obi dve nuly. No poď Paja, ideme. Dobre, ešte teraz až ideme. Let's go, poď Paja. Toto budú dosť čisté preteky, musíme šprintovať, ako to len pôjde. Dobre, mám 19 sekundový zatiaľ náskok, čo je super. Ale to iba viem len o jednej pretekárke, teda. Keď som išiel hneď z druhej pozícii. No, a ideme na to teraz zase. Dobre, máme dve nuly. A takto Paulina zajtra musíš urobiť to isté, čo ja dneska. Respektíve nie zajtra, v piatok. A šup, ideme šprintovať do toho kopca a uvidíme, na čo nám to bude teda stačiť. Poď. No neviem, či mi toto bude tento výkon stačiť na víťazstvo, predsa len sú tam lepšie pretekárky ako mám ja, Pavlínu. Bátovskú Fialkovú. Ale zase Paja nie je najhoršia pretekárka. No poď, ideme dole, šup, teraz si trošku oddychni. A pôjdeme zašprintovať do tohto kopca. Poď. Nech nám tu táto nezavádza pretekárka, lebo vidím, že mi tu celkom zavádza. Ešte dáme aj super šprint. Joj, skoro, ježišmarie, čo tam mám, aké bugy. No poď, ideme super šprint teda do cieľa. Let's go, 31. Tak, no a uvidíme, na čo nám to bude stačiť. 4,49. A už nevyhrávam, už som na druhej pozícii. Ederová bola lepšia o niečo. Aj, Hanna Ebergová ešte lepšie bola. Teda na tretej pozícii som skončil s dvoma nulami, no. No, myslel som si, že to bude o niečo lepšie. No to na tú Marii Ederovú to bolo fakt tesnotka, ale že Hanna Ebergová teda vyhraje, tak to by som dneska nepovedal, no. Tak tretia pozícia, no bodaj by takto Paulina skončila v piatok teda, na tej tretej pozícii a bodaj by Maria Remeňová na 40, no to asi nestroma trestnými, keby skončila, tak to prepadne. Ivona Stromy to by nebudovala, ale do 60-ky by sa asi dostala. A Julia Machňaková, no tie dve nuly, keby spravila, bola 30, tak to by bol zázrak. Lampičová 3 trestné, ale tá ani nepôjde ani do stíhačky a až Pendíka pôjde s dvoma trestňakmi do stíhačky.
Ekijová, Thunderboltová. No teda na tretej pozícii, no asi to lepšie nebolo, iba, ale síce iba 3 sekundový rozdiel je v behu, ale tá strelba bola asi pomalšia. 2,3093. Fuj, tu až 3 sekundy som stratil. Ale tak tie 3 sekundičky, no a tuto sú tiež tie sekundičky, no. Tam sa nahrábali. 2 sekundičky tam, 3 sekundičky hentam. Ale nevadí, z tretej pozícii budeme mať dobrú východiskovú pozíciu, teda 6 sekundová strata, tak ja si myslím, že to je fajn, no. No a už potom nás čaká len stíhačka. Takže toto by bolo asi všetko z tohto videjka začiatočného a potom uvidíme, že ako nám teda dopadne aj tá stíhačka v piatok. Dúfam, že Paulina Fialková skončí ako ja na treťom mieste, takže držte palce a teda uvidíme sa na budúce. Majte sa pekne, to bolo trošku také kratšie videjko a prajem vám teda príjemný zvyšok dňa.